halové majstrovstva republiky žien, šezíme hore dievčata, rozhodca, šedza tam, rozumíš toto. Prišiel do kancelárii a u ruky mal taga. Znaš, toto sú tam skladané. A prišiel a tak. Nič vôbec, že ešte pýtal, neruším, alebo co. To te taga berem dolu, lebo oni už išli baviť. Co ty si im dal guľa, alebo si im povolil, že môžu baviť biliard? A ja na neho kúkam, gule sú tu a ja mám kľúčiky a ja sa môžem zahrať, kedy chcem biliard, ale ja to neurobím. Lebo ja to urobím len so súhlasom Lavrinčíka. Ja sebe inakší biliard nezahrám. A dievčata, keby sebe chceli zahrať biliard, tak ich pošlem za tobu, alebo ich pošlem za Ivanu do baru. Sleduješ toto, hej, vošol, u ruke mal taga šické a chuj na druhý deň prišiel Hamorský, mal službu a hovorí tam, mne to už je jasné, že čo mu dal to taga do piči do skladu ku loptičkom, kde má cukroš, buzík, lopty. Tam dozadu zignul to taga dneska za scénu, že by ich nikto nenašol do piči. No není chuj, čisto pomilený do piči chuj. Bo dievčata už mali v ruke taga, ty si im dovolil baviť? No to im však, s čím však gule sú tu? Rozumíš? Len hľadal dajakú zamienku, aby me najebal, alebo ja neznám, alebo aby vytvoril dajaký rozkol, alebo rozpor. Ja ktorým znáš, co si poviem, Andrej. A tak, jak oni tam šeteli. Tak za prvé, ty musíš znať, kto ide baviť z biliard. To je za prvé. Za druhé, gule sú tu, ale vidíš, že sú tu, ja nikomu gule dávať nebudem svoj voľne. Rozumíš, sleduješ to, normálny človek, to malé decko toto neurobi, hej? To je kokot. A to všetky znajú a každý o ním povie, že je kokot. Hej? Ale každý sa mu pchá do rici. Nepredstav, že debatuje s dievčatami, on v ruke vojde do piči, všetké taga v ruke, to te taga berem, do piči, jak zbavený zmysl, ja na ňo kúkam, čo sa deje, rozumíš? A už som sebe potom dúval, jak pošol het, dievčata pošli a som sebe šednul do kancelárie a som ktorým, a buď som chuj ja, alebo nie chuj. Ale už ja som chuj asi pomaly. Ja už som normálne. A však oni nešli hrať, ja som tam bol, oni iba držali v ruke taga a nešli k tomu. No ale videl si, jak on zobral taga od nich? On zobral od nich taga a vlecel do kancelárie. Že co sebe ja to dovolujem do piči? To baviť biliard. Hej. Čo len je? Áno. Trzanie. Ale on je v pohode vtedy, keď má turnaj Majorová. Hej. Potom, keď má turnaj Piňansky do piči. Nebo mu dajú nážrac. Pobere sebe aj domu, meso, kolbasy, chujoviny do piči. Rozumíš, toto je jeho. Ale že kurty v hale sú v dezolátnom až havarínom stave, toto nikoho nič nejebe. Toto sú kurty, bazme. Toto on hovorí, že toto sú kurty. A on ešte nevidel, jak vyžerajú kurty v hale. On ešte nevidel, bazmek. My keď sme prišli do Čech na turnaj, bazmek tam telo antuky bolo, že po každej hre správca tam šedzel celý čas a po každej hre, jak deti zahrali, deti rodiče zamítali po decoch, lebo to sú malé deti do 9 rokov. A co trebalo, takoj zobral desku a rovnal do piči. Lenže Lukáš, keď zrovnáš, tak drihaš pekne antuku, rozumíš, nie? Lebo antuku. A tu co môžeš rovnať? Však tu je betón do piči. Nič nepodsypané, to te kurty sú v dezolátnom stave. To nikoho nejebe, sama dzíra do piči. Kokot jeden. Toto ho nejebe do piči, že kurty sú v dezolátnom stave. Len jebali ho taga do piči. Kokot. Som dúmal, že mu to teštické taga ujebem do rici a poje domu z ulici s tagami. Bude jak Red Bull do piči, bude lecec kokot.